dneska na tomto streame, z tohto bude potom aj videjko a dneska pôjdeme vlastne hodnotiť vaše setupy, čo ste mi posielali na môj Discord server. Keď ste ešte neposlali setup do roomky, tak zatiaľ kým zhodnotíme tieto ďalšie, tak môžete zatiaľ poslať a ja zhodnotím potom aj tie ďalšie, čo to vlastne budú. Ja som tom tak, že ja hodnotím setupy, takže dobrý setup môže byť a idem na ďalší setup, takže chcem aj trošku váš názor počuť, že aké vy budete mať hodnotenie tých setupov a takéto veci, takže teraz ideme od tých setupov, čo sme minule hodnotili, naposledy sme hodnotili tento setup a teraz ideme od tohto. Toto vyzerá byť ako veľmi nádherný setup, vidím tu rozvr hodín a českú vlajku, takže môže byť asi. Na tomto by som podľa mňa utiahol Fortnite na 350 fps, má to RTX Ray Tracing určite. To bol začiatok roka, keď posielal tento setup, takže to bolo ešte k Vianociam normálne. Ďalší setup tu máme od Gamičeka, takže toto je jeho notebook, má tu ešte Adidas voňavku, má tu SodaStream flašku, takže môže byť, SodaStream je veľmi fajnový. Notebook nejaké HPčko, tu sú ešte aj špecifikácie, takže procesor i3-3110M-ko, to je trošku akože už starší notebook, ako vidím, má to ešte asi integrovanú grafiku toto. Ale Minecraft keď ti utiahne na 130 fps a stačí ti to, tak akože je to fajn. Ja som mal takýto nejaký podobný notebook, keď som bol menší, tiež akože stačil mi ten notebook, takže keď stačí aj tebe, tak to je veľmi dobré, že sa vieš uspokojiť aj s takýmto nejakým notebookom. Takže akože keď ti stačí tento setup, tak ako máš tu radiátor, takže keď v zime sa môžeš trošku takto, že dať si ruky o radiátor normálne a môže ti byť teplo, takže to je fajn. Ale inak akože nemáš tam nejaký veľký bordel, tu máš ešte nejakú druhú asi bezdrôtovú myšku na niečo, neviem čo tam ešte robíš. Máme tu druhý setup, ako vidím, tak bývaš niekde v nejakej luxusnej štvrti, kámo, lebo tu oproti máš nejaký extrémne pekný dom. Máš dva monitory, toto už podľa mňa budú možno nejaké 4Kčkové alebo také niečo, máš rovnakú myšku jak ja, Logitech G Pro, takže to chválim. Klávesnica, to je asi nejaká 60, jo, to bude 60% klávesnica. Máš veľkú podložku, čo akože tiež chválim, pretože máš aspoň veľa miesta na klávesnicu a myšku. Toto bude možno nejaký jenký mikrofón alebo také niečo, ne? Neviem, akože vyzerá to tak ako nejaký jenký mikrofón alebo niečo také. Ale tento setup sa mi akože veľmi páči, máš aj fajn stôl, vidím, že máš tu aj akože dúfam, že dosť miesta na toto na nohy. Čo tam kam vidím, to je McQueen kam, alebo sa mi to zdá. Neviem, či to je vidno aj na streame, ale mne sa tam zdá, že proste typek tam má McQueen, ale akože môže byť, ako nebudem nič hovoriť. Tu tam máš Stream Deck. Kam, keď máš Stream Deck, čo ja ani Stream Deck nemám, tak akože to si veľký frajer. Ale tento setup sa mi akože fakt páči, dal by som mu tak 7,5 z 10 možno, alebo tak 7 z 10. Potom tu máme Doomsy Show setup a tento má tiež dva monitory, ako vidím, tak to aj recykloval, že hlavný monitor má zaoblený nejaký Samsung monitor a tento druhý má potom na Discord a na Spotify, čo akože ja mám tiež, takže OBS-ko, chat a takéto veci mám na druhom monitori a na hlavnom monitori hrám a tieto všetky ostatné veci robím. Myšku má tiež nejakú Logitech, to nebude asi wireless, to bude nejaká klasická Logitech myška, ešte trošku staršia možno. Potom tu má Xboxový kontroler, akože veľa toho nevidím, proste ono je najlepšie fotiť setupy, keď je svetlo, aby som to čo najviac videl, možno aj nejaký bordel, čo tam máte, alebo ja neviem. Sluchátka vyzerajú byť také kvalitnejšie, akože to určite. Klávesnica to vyzerá ako Nice Boy klávesnica. Takú klávesnicu som mal ale 100%, ale podľa tých switchov a podľa toho podsvietenia tak mi to úplne príde ako ten jenký layout, čo je. A tento setup akože je to fajn, zrecykloval si jeden monitor, takže môže byť. Dal by som kľudne takých 6 z 10 tiež, mikrofón máš tiež na ramene fajnový, takže môže byť. Pokračujeme ďalej, tu je Oliverisov setup, môžeme vidieť, že tieto setupy sú ešte z toho vianočného obdobia, to znamená, že má tu ešte aj vianočné letky, kam bal by som sa normálne, že mi tá Fanta plechovka padne, tak je možno na kraj, dúfam, že si to upravil alebo také niečo. Potom dva kontrolery PS-kové, sluchatka by som určite upgradeol, akože podľa mňa hráš Fortnite alebo také niečo a hlavne by som zainvestoval do sluchatok, lebo sluchatka a klávesnica sú podľa mňa taká najväčšia vec, čo je taká najpotrebnejšia vec. Potom asi PS4 tu máš nejaké hodinky, to sú asi Apple Watchky maybe, ale akože myška, klávesnica dobré, stačí, keď hráš aj tak podľa mňa na kontrolery, ale monitor tiež asi fajn, ale určite by som do sluchatok investoval aspoň nejakých 20-30 eur. A inak môže byť akože takých 5-6-10 tiež. Teraz tu máme nejaký poriadne rozpísaný setup a to akože už teraz vidím, že typek sa tu vyhral s tým. AMD Ryzen 7-čková generácia 5800, môže byť. 32 GB RAM, to akože je veľmi fajn. 12 GB grafika akože Radeonková, to už je veľmi dobrá. Potom má terabajtové SSDčko Samsungové a akože máš to podľa mňa veľmi fajn. Pozrieme sa, ako vyzerá ten setup zblízka. Takže máš tu monitor,
ktorý máš na stojane. Tento setup už teraz, keď sa na to pozriem, vidím, že to je krásny setup a že ten typek sa o to stará, lebo ani nejakú prach nevidím na tom bielom stole. Normálne, keby teraz sa pozrite na môj stôl, tu mám bordel, prach, všetko možné. Máš veľkú ROG podložku, čo chválim. Máš dokonca aj ten posúvateľný stôl, čo si vieš zvýšiť, znížiť, takže to je tiež veľmi nice. Ešte pozrieme aj druhú fotku, takže tu máš klávesnicu, tu máš tiež ROG, aj normálne ROG fanúšik. Vyzerá to akože veľmi dobre, tomuto setupu kľudne 8, 9, 10 by som dal, akože nebal by som sa toho, lebo máš to clean a vyzerá to fakt, že extrémne dobrá. Toto ešte odfotil vlastne kabeláž, no máte to môj krásny face ešte starý, čo som robil ochutnávku normálne. Ale máš akože aj cable management, máš porobený, ako vidím, ja tu napríklad nemám veľmi dobre spravený cable management, ale ty to máš fajnovo spravené, takže aj to ti chválim. No, môžeme sa posunúť dole tuto... Toto ako čo? Môj setup, tu niekto ďalší má proste setup na tomto, na zemiaku. Skubajs, toto dám ti tam tiež čiapočku, lebo toto real setup není, toto je proste stiahnutá fotka z Google. Dobre, ďalší setup tu máme od nejakého ďalšieho typečka, takže ako vediem, typek fotil mi setup práve vtedy, keď hral FNCS, takže chválim. Aha, hrám FNCS, ale idem odfotiť setup Davidovi do rúmky. No, máš krásnu rúžovú Logitechku, takže to chválim, je to Logitechka proste, to musí byť. Máš tu vodu, takže dodržuješ pitný režim, čo tiež chválim. A tento setup akože vyzerá tiež celkom fajn, máš tu nejakú webku, to znamená, že dosť možno, že aj ty streamuješ alebo robíš nejaký content na YouTube alebo na Twitch. Vyzerá to tak, že aj káble máš celkom dobre spravené, že nemáš tam nejaký extrémny bordel alebo také niečo, že sa akože o to staráš tiež. Dal by som tomu takých 7 z 10 tomuto tvojemu setupu. Škoda, že to nemáš trošku viac popísané, lebo aj napríklad v tom počítači nevidím, čo tam veľmi máš, ale nevadí akože. Tento setup, počkaj, to je ten istý typeček, čo posielal predtým setup, ja teraz to posielal akože z nejakého iného anglu. Má asi väčšiu podložku, sa mi zdá, že to posielal, že predtým mal menšiu podložku, keď to posielal, ale neviem, nie som si istý, ale vyzeralo tak, že teraz má väčšiu podložku a má 238 bodov FNCS, proste musel poflexiť. Ďalší Nikol setup tu máme, máš tu CS2, takže ako vidím nejaký CS2 hráč, PS5, takže to tiež chválim. Máš tu normálne nano lifi, čo a ja mám z AliExpress, sa mi zdá. A to máš notebookový setup, ani dokonca to nemáš počítačový, ale notebookový. Dúfam, že to CS-ko utiahne na dosť FPS, pretože ja s mojím počítačom mám niekedy problém to utiahnuť. Máš tiež Logitech G Pro, akože viacerí z vás majú Logitech G Pro akože myšky, čo je veľmi dobré, pretože tie myšky sú akože extrémne dobré. Máš tu HyperX sluchatka aj s mikrofónom. Trošku máš zle nastavené hodinky, ako vidím, takže si ich prenastav. Ale máš aj PS5, takže môžeš si kľudne aj zahrať niečo iné potom, keď chceš nejaký Fortnite napríklad na PS5, takže tiež by som tomu dal možno takých 6 z 10. Máš tam tie nano leafy, čo si hoci kedy môžeš zapnúť. A máš to pekne osvietené zozadu. Skubajs poslal ďalší kamo. To čo je, to je ďalší instant setup, môže byť. A toto čo? Toto je už tiež, tento setup sme už dneska raz videli, ale týpeček ho poslal ešte raz, dobro, môže byť, okej, okay, kľudne. Toto je podľa mňa veľmi praktický setup, týpek môže proste hrať a pritom byť na záchode. Deň to real určite, ale akože tento setup, keby niekto si spraví normálne, že takýto setup niekto má, tak ja mu normálne dám asi Nobelovú cenu, pretože toto spraviť, že normálne sa môžeš kúpať, môžeš byť na záchode a pritom môžeš hrať, ja neviem, Fortnite. Keby tento setup je real, tak tomu dám kľudne 11 10. Máme tu Marťasov setup, má dva monitory. Má akože extrémne nadúplný počítač, ako vidím. Škoda, že to trošku nepopísal, aby sme aspoň trošku viac vedeli, čo tu má. Vy ste fakt nejaký veľmi bohatí ľudia, však ešte aj takéto podsvietené stoly tu máte, čo ja by som si v živote nemohol dovoliť. Potom tu máme Logitech G Pro myšku, máme tu klávesnicu tiež nejakú 60% a typek mal Unreal, a to bolo ešte minulú sezónu, má tu ešte aj nejaký mikrofón na stojane. No toto je tiež jeden z takých krajších setupov, takže tiež 8, 9, 10 by som ti dal. Čo aj si niekto povie, že akože zrecykluje druhý monitor, akože tento monitor nie je až taký starý, tento je nejaký z tých novších monitorov. Možno, ale niektorí majú aj tak, že majú nejaké oveľa staršie monitory, napríklad ako ja mám proste telku. Dá sa hoci ako využiť nejaký starý monitor na Discord, na OBS, hoci ako no. Takže tiež by som ti dal okolo 8 z 10, môže byť. Ďalší setup tu máme, OK. Takže tento typeček má tiež Logitech G Pro, každý má Logitech G Pro klávesnice, chápete ľudia, to je akože myšky, to je ako extrém. Dobre, monitor máš fajnový, monitor máš AOCčkový, čo akože oni majú dobré monitory, takže môže byť. Ale buď máte rúžovú Logitechku, alebo máte klasickú čiernu, ešte aj z iPhone krabičkou musel zaflexiť. No, ukáž, ako ti vyzerá celý setup, takže máš tu nožnice na zemi. Kamo, ty čo si robil predtým, jak si to fotil? Ale máš aj cable management, akože pekne spravený. Ja som mal tiež nájsť svoju klávesnicu, ale potom mi nejakú switche prestali fungovať a mal som s tým nejaké zlé skúsenosti, takže už som prestal používať. Ale kým ti funguje a máš tam dobré skúsenosti, tak kľudne. Trošku akože stôl by som možno upgradeol, ale akože toto není zlý stôl, to je taký klasický kancelársky stôl. Máš tu aj mikrofón, ktorý vyzerá byť celkom fajn, klávesnica, akože tiež, keď stačí, môže byť. Máš tu nejaké makra, čo si môžeš nastaviť, to znamená, že keď neviete, čo makro na klávesnici, tak to je také niečo, že keď kliknete napríklad 5 alebo 4, tak sa môže vám otvoriť Google alebo také niečo, keď si to nabindujete. Takže tomuto setupu by som dal tiež takých
5, 6, 10 môže byť. To som mal tiež problém, že tiež som robila videa a strašne hučala tá klávesnica, lebo má strašne hlasné switch, no bohužiaľ. Máme tu ďalší setup, typ, však má obrovský Asus zaoblený monitor, taký aj by som chcel. A vyzerá akože dosť nice, máš... Počkaj, to je asi toto, wireless. Jo, to je wireless, táto, Gloriuska. Tiež má asi nice boy klávesnicu, vyzerá to... Jo, to je určite nice boy klávesnica, tieto proste klávesnice poznám normálne, keď sa už ma na ne pozrám. Počítač vyzerá, že máš akože tiež fajnový, možno cable management, akože trošku by som spravila, nie je to najhoršie, ale najlepšie máš tu prasa a potom tu máš ešte svinia knižku, kam však ešte aj toto nejstupí sa, že prasnica, takže môže byť, máš tu krásne prasiatka, máš tu ešte aj normálne, som z veľkej noci si pôjdu šíbať, na ďalšiu veľkú noc si sejvo, že môže ísť byť ženy ďalšie, no, to je proste sigma. Dobre, máš tu potom aj nejaký kôš, proste keď potrebuješ niečo vyhodiť, tak môže byť, máš tu krásnu skriňu. Tvojemu setupu, keďže máš takto zaoblený monitor, ktorý mi by sa určite hodil, keďže ja keď editujem videá, tak akože potrebujem vidieť tú timeline a takéto veci, tak by som ti dal kľudne aj tých 8 z 10 tiež, lebo máš veľmi pekný setup, aj podložku máš veľkú, takže môže byť. Prečo máš tú klávesnicu von z tej podložky, že akože prečo máš takú veľkú ruku, že takto sa potrebuješ načiahnuť normálne a tak potrebuješ hrať, alebo neviem, máš ešte dokonca aj stoja na slúchatka, čo je tiež celkom fajn. Teraz tu máme štepakov setup, iba bohužiaľ štepak už nemá Xbox, lebo sa ho pokazil bohužiaľ, takže môže byť, má Alcanovú podložku, ale tvoj setup je akože veľmi pekný, kámo. Proste tiež Logitech G Pro, klávesnica, to je čo za klávesnicu? Štepak, aká je to klávesnica? Endorphy, no, takže už máš novú klávesnicu, dobrá, ale aj tak akože máš to veľmi clean, máš to veľmi pekne spravené. Akože ja by som tiež takýto setup chcel mať. Ja mám proste taký klasický basic setup a nemôžem to takto nejako spraviť, lebo mám strašne malú izbu. Moja časť izby je strašne malá. Na to a ešte keď mám k tomu L-kový stôl, to znamená, že taký zahnutý, tak mám strašne málo miesta na to, aby som si mohol takto nejako urobiť takýto setup, ale máš to veľmi pekne spravené. Takto keby ti to mám ohodnotiť, dal by som tomu kľudne aj tých 8 z 10, lebo máš to fakt veľmi pekne spravené a páči sa mi to akože. Holky mi to chvália, ja ti to tiež chválim, Štepak, máš to pekné. Ďalší setup tu máme Advicho, takže pomeň na to. Ďalší proste Logitech G Pro Enjoyer, takže to je frajer ďalší. To je asi buď Asus, jo, to je Asus monitor toto. Možno by som trošku ešte upgradeol klávesnicu a sluchatka, lebo to je dosť podstatné. A tieto sluchatka poznám, lebo ich má moja moderátorka a akože, no, oplatil by sa upgrade, to znamená, že keď chceš mať nejakú vlastne takú väčšiu kvalitu zvuku, tak by som určite odporúčal nejaké HyperX sluchatka. Niektorí ľudia sú takí, že dokým to ide, tak to používajú. Nie sú takí, že aha, už to nejako, neviem, nepáči sa mi ten zvuk alebo také niečo, potrebujem niečo nové. Niektorí to majú tak, že funguje to, vedia s tým ešte stále hrať, tak to proste majú, chápete? Máme tu ďalší PC setup, akože toto vyzerá veľmi fajn, kamo typek normálne, že dostajem nervy normálne na Fortnite a pôjdem si sadnúť takto a takto. A tak si sadnem a budem chillovať, dokým nebudem kľudný už. Ale inak máš to tiež veľmi pekná, veľmi clean, kam, čo ti dáva. Počítač vyzerá, že akože tiež máš dobre spravený, všetko fajnové. Ty nesnáhodou ten, čo si posielal predtým. Jo, to si bol ty, to si posielal ty ten setup, iba to posielaš teraz asi aj z iných uhlov, ale máš to veľmi pekne spravené. Netreba nejakú väčšiu podložku, ako máš 60% klávesnicu, ktorú má na kraji, to znamená, že na myšku má dosť veľa miesta, takže ja si myslím, že mu to podľa mňa stačí. Minecraft stolička, čo ti dáva, to by som chcel mať. Alebo asi jo, to bude Minecraft stolička, také niečo. Máš tu strašne pekne spravené, ešte aj telku máš. Keď to máš tak urobené, že tú telku máš zapojenú do počítača a že si to vieš ako druhý monitor dá, tak to máš 10 z 10 tiež spravené, lebo akože to je najlepšia vec. Takže to je strašne dobrá vec, tu máš nejaký tip ti ako vidím. Zober si, že dáš na tú telku nejaké video alebo také niečo alebo nejaký film a pôjdeš si láhnuť a môžeš to pozerať. Takže to je akože tiež 9 z 10 setup alebo také niečo. Jo, to si ty potom nemáš to tak spravené, nevadí. Ale aj keď to tak nemáš spravené, tiež to je fajn. Toto je tiež Nikov setup, ako vidím, že už má hodinky na druhej strane, už má aj na nolífy zapnuté, takže môže byť, ale Niko máš extrémne veľkú podložku, čo akože pre Štepáka, alebo proste Štepák veľmi veľa ako vidno podložku je. Máš aj monitor, kamo, fajnový, taký monitor by som chcel, strašne sa mi páči tá dolná časť toho monitora. Vieš čo, neviem koľko som ti dával predtým, ale dám ti takých 8 z 10. No, máme tu teraz Matúšu setup, kamo, Matúš, keď tam nejaký N-word bude, alebo také niečo, ja viem, kde bývaš. Matúš, tam má telku zapnutú, dobre. Má tu krásnu stoličku, tu má kôž nádherný tiež, takže má tu potom notebook, tu má asi nejaký dual setup, alebo také niečo, dva stoly tu má. No, potom monitor, klávesnica, Logitech myška môže byť, potom kontrolery, má tu Rubikovú kocku, ono tu má nejaké nádherné parfémy, Barcelona. Takže, akože Matúšov setup je celkom ako fajn. Vynies si kôš, to je prvá vec. Ale inak akože môže byť. Za mňa takýto nejaký setup by som si akože predstavoval, že proste mal by som, keď by som mal. 5, 6, 10 by som ti dal. Ako vidím, tak si asi išiel vysávať teraz normálne, lebo máš tu krásny vysávač. Som Fortnite Zero Build Pro, takže mám tu Hellfall setup. Ako môžeme vidieť, ďalší Logitech G Pro myška Enjoyer. Tiež máš monitor, čo sa mi akože páči. Káble máš tiež celkom dobre porobené, takže môže byť celkom akože možno z toho stola by som trošku viac dal, takže keď som mal ešte aj myšku, čo mala vlastne kábel a tá myška mi išla, takže normálne ten kábel mi išiel z boku, tak tá myška mi asi 4
40 krát padla na zem, pretože ten kábel normálne bol tak napnutý, že mi to padlo. Dal by som ti kľudne tiež takých 7-8 z 10. Klávesnicu akože nie je také dôležité mať na stole. Áno, klávesnicu nie je dôležité mať na stole, presne tak. Klávesnicu nie je až také dôležité mať na podložke, proste hlavne tá myška, nech to dobre sliduje, nech sa na tom dobre hrá, takže kľudne akože 8, 9, 10 by som ti dal. Ďalší setup od Mrkyho, kámo, čo ti dáva, ty vek, galaktický setup, no toto keď je real. Nemá tam nič v mojim toto, Discordom ani videom ani nič také, ale akože týpek to tu popísal, to znamená, že ja si myslím, že akože je to jeho real setup, kámo, ty čo? Ako vidím, tak je možno nejaký programátor alebo niečo proste takéto robí, lebo má tu aj takú myšku asi na prácu. Glorious model očková myška, ešte aj wireless, čo je akože tiež celkom fajn myška. Keď sa ma niekto spýta, že aký setup chceš, ja poviem, že toto. Má tu aj PS-kový kontrolór, to vyzerá byť, aj Nintendo tu má, dokonca aj MacBook, takže kľudne 10, 11, 10 by som ti dal. Ďalší tu máme Pavlisov setup, je to real, som Fortnite Zero Build Semi Pro, kámo, každý je Zero Build proste pro player, no. Takže AMD Ryzen 9 generácia 7900, kámo, toto nie je náhodou najlepší toto, AMDčkový procesor, čo sa teraz dá kúpiť, lebo mne sa zdá, že hej, je to fakt real, kámo, čo to je tohle reálne? Veľmi rozmýšľam, či je to real setup, akože, zoberme si tak, že je to real setup, a keď je to naozaj, že reálne, akože, keď ho máš ešte takto, že si pri tom setupe, odfoď ho ešte aj z nejakých iných uhlov, alebo také niečo, aby sme ti mohli veriť, alebo daj tam môj Discord server, alebo také niečo, pretože zatiaľ akože nejako neverím, že je to tvoje, ale keď hej, dám ti kľudne fakt, že tiež 10 z 10, lebo je to veľmi pekné. Máme tu ďalší setup a typek má normálne Spidermana v počítači, kámo, čo ti dáva? Môže byť normálne 11 z 10, kámo, setup. Má tu nejaký asi umelý, jo, to vyzerá byť ako nejaký umelý kvet, potom tu má taký difúzer, čo je veľmi dobrá vec na vyčistenie vzduchu a tak. Klávesnice to bude tiež nice boy, klávesnice to proste poznám. Potom tu máš ešte aj telku, máš tu Fortnite Glider, čo je fajn. Dám ti takých 6 z 10, nemáš to ani najhoršie, ani najlepšie, ale máš to akože celkom také fajn. Ideme na Legendov setup, OK, toto vyzerá byť dosť zaujímavé, máš tu nanolífy, toto vyzerá byť ako trošku originálnejšie nanolífy, ako ja mám z AliExpressu. Dobre, potom tu máš HyperX sluchatka, toto neviem, čo je za myšku, ale toto podľa mňa Gloriuska asi nebude, ale je to tiež nejaká dierkovaná myška, čo je dosť dobré. Do šírky väčšiu podložku by som si trošku kúpil, pretože bál by som sa, že by som mal málo miesta na tú podložku, ale inak akože tento setup vyzerá veľmi fajn, máš aj pekný stôl biely, ladí ti to celkom fajn, takže by som mu dal kľudne tomuto setupu 7-8 z 10, máš to veľmi pekne spravené. Máme tu setup Timmyho a Timmy má, ako vidím, Dell zaoblený monitor, má tu kontroler PS-kový, PS4-kový kontroler, takže týpeček má jenky klávesnicu, akože jenky klávesnice som, počkaj, mal som jenky klávesnicu? A som nemal jenky klávesnicu, ale akože neviem, tomuto setupu by som dal tiež takých 7-8 z 10, máš tu tiež pekne spravené. Normálne, dneska samé pekné setupy tu máme. Miloš Hlava, no pomáha to, takže týpek má notebookový setup, kámo, trošku by som si upratal na tvojom mieste, pretože máš tam celkom bordel. Typek zberateľ Pringlesiek, ako vidím. Ešte aj Prime tu má. Naozaj uprať si, prosím ťa. Toto bude asi prvý setup, čo ako... Dám tomu trošku nižšie hodnotenie kvôli tomu, že si poslal setup a neupratal si tam. To znamená, že to je hneď minus body nejaké, pretože neupratané setupy sa mne vôbec nepáčia. To znamená, že dám ti také 4 z 10, akože stôl má, že gigantický. Ideme na Welterov setup, takže pomeň na to. Ako vidím, má tu fajnový červený počítač, má tu aj môj Discord, takže môže byť, je to reálne naozaj. Vidím, že má PS4, to znamená, že hrá FIFU, lebo vidím tu proste aj futbalistov a takto. Typek je fanúšik futbalu, ako vidím, takže môže byť. Toto podľa mňa je taký klasický setup, že keď by som nerobil videá alebo streamy, tak by mi to možno aj stačilo. Takže taký skromný setup, akože môže byť. Ja si myslím, že takých 5 z 10 by som ti mohol dať, je to celkom fajn. Štepak, ty na každú podložku normálne, čo nie je veľká podložka, tak máš nervy. Nie každý potrebuje veľkú podložku, ale akože môže byť za mňa. Môj skromný setup, OK. Trošku by som možno upgradeol monitor, pretože lepšie by si ti určite hral, keď by si mal nejaký lepší monitor, ale akože môže byť, keď ti to stačí, tak pohodka. Máš tu nádherne všetko podsvietené, máš aj... Toto je jenky mikrofón, mal som ho. Tento mikrofón, akože nemám na neho dobré spomienky, pretože sa mi pokazil hlavne ten kábel a potom aj toho vnútro toho mikrofónu sa mi nejako pokazilo, už sa nedalo opraviť, bohužiaľ. Ale vidím, že tu hráš CS-ko a takéto ešte niečo, to znamená, že naozaj by som možno trošku upgradeol ten monitor, aby si mal nejakú lepšiu experience z toho. Keď by som ten monitor neriešil, dal by som ti takých 5, 6, 10 tiež, ale keď by si mal trošku lepší monitor, aj takých 7, 8 by som ti dal možno. Vy máte, prečo každý Alkan podložku, to čo je normálne? Vidím, že tu máš nejaké vitamíny, toto máš asi stojan na sluchatka, to znamená, že môže byť. Monitor máš HP-čkový, akože vyzerá byť celkom fajn ten monitor, určite ti stačí. Zložité chmyška, takže chválim, neviem čo to je za klávesnicu toto, ale Alkan podložka, to znamená, že ešte pak ťa určite za to pochválim.
chváli. Aha, máš tu ešte asi Xboxový kontroler alebo PS-kový. Nie, to je skôr Xboxový asi. Káble, ako snažil sa ich skryť za ten počítač, takže môže byť. Počúvať, ja to teraz chcem tak hodnotiť, že seriózne, že naozaj, že seriózne, vážne, tak som ho hodnotiť. A tebe, John, by som dal takých 6 z 10 maybe. Štepak by ti určite dal viac, pretože máš alkam podložku, takže tak. Ďalšie setupy tu máme ešte Marekov. Kámo, double notebook setup, ty kokos, to čo je? To čo, ja som sa až teraz všimol, kámo. Prečo tu máš kvetináč, ktorý máš normálne na polke, že ti už ide padnúť? Dúfam, že v ňom nemáš zeminu alebo také niečo, lebo kámo, budeš mať všade na zemi. Na tvojom mieste určite by som si ešte upratal, akože viacerí z vás máte hlavne tieto Nice Boy klávesnice a ločtej myšky, akože to akože cením. Ale ako máš tu aj nejaký externý asi SSD disk a PS4, takže hráš asi aj nejaké hry na PS-ku. 4 z 10 dám, no. Na podložke sa mi rozsypala múka, GG. Takže máme tu Cigošov setup, čo je zatiaľ posledný setup, čo tu je. Máš tu Prime, normálne konečne dobrý Prime time, kámo. Logitech G Pro myška wireless, takže ďalší, kámo, frajer najväčší. Máš tu ako notebookový setup, čo je dosť fajn. Toto je asi HyperX mikrofón, HyperX ale aj mikrofón, čo sú dosť dobré mikrofóny. Ale tvoj setup akože, na to, že ho máš notebookový, ako vidím, tak máš asi RTX-ku v tom notebooku. To znamená, že máš to už o niečo lepšie ako nejaké trošku staršie notebooky. Ja rád vlastne dávam dobré hodnotenie notebookovým setupom, takže tebe by som kľudne dal 7 z 10, pretože máš to veľmi pekne spravené na to, že to je notebookový setup. Aha, John tu líkol, kde býva, let's go, môžeme ísť k Johnovi domov. Takže toto je Johnov Xboxový setup, máš tu krásneho emoji, to znamená, že môže byť, kámo, prečo tu máš nejaký taxi, kámo, ty čo si taxikár alebo čo? Aha, odpratal si kvetináč, týpek tam mimo ja v tom kvetináči, no môže byť, kámo. Let's go, dobre, máš to hneď lepšie, dávam ti 6 z 10. Ale inak nechápem, prečo máš tie dva notebooky, ako neviem tomu pochopiť, či na jednom hráš, na druhom pozeráš YouTube alebo prečo. To by som si potom už radšej kúpil, takže možno, že monitor, ešte k tomu akože navyše, ale nechápem, prečo to máš takto. Nie, počuj ešte pak, len on má veľkú podložku, iba na polke tej podložky má proste notebook a klávesnicu, takže tak no. To čo je za monitor, kámo, to nie je náhodou telka? Lebo to vyzerá byť ako normálne ešte telka, máš tu nejaký Xboxový kontroler, máš dosť dobrú klávesnicu, ako aj vidím ešte aj myšku, aj dosť veľkú podložku máš, možno by som to trošku akože posunul, chápem, že som to chcel ukázať, ale určite by som zainvestoval trošku viac možno do monitora, pretože na tomto by sa podľa mňa dosť zle hralo. Keď nechceš nejako veľa zainvestovať do monitora, tak kľudne už aj z bazošu sa dá kúpiť nejaký dobrý monitor, ale na Alze máš záruku. To je síce pravda, že na Alze máš záruku a takto keď kupuješ niečo nové, iba buď zariskuješ, alebo zaplatíš možno 100-200 euro viac a budeš mať proste nový monitor, no takže to je o tom. Vidím, že máš RTX-ku v kompe, kámo, tu máš ale polystyrén, alebo čo si robil, niečo nové si skladal, alebo čo? Vidím, že máš ešte asi aj custom build, akože stôl, pretože toto podľa mňa klasické stoly nie sú, čo si môžeš kúpiť. Takže akože je to veľmi pekný setup, mne sa veľmi páči, dal by som mu kľudne 8 z 10, má to extrémne pekne spravené, strašne pekné to je. Dobre ľudia, takže vám ďakujem všetkým, čo ste sa dneska zúčastnili v týchto setupoch, to znamená, že ďakujem všetkým, čo ste aj prišli na môj Discord server a tak. A to je to všetko, takže dajte like, odber, keď ešte nemáte a vidíme sa pri nejakom ďalšom streame alebo videíku, takže tak, majte ešte pekný deň a čaute.